Podarilo sa popradským futbalistom streliť konečne gól? Poďme sa na to spoločne pozrieť v ďalšom vydaní športových správ televízie Poprad. Strelecké suchoty futbalistov FK Poprad v druhej lige trvali doposiaľ už hrozivých 270 minút. Nedali gól v Liptovskom Mikuláši, v Bratislave, ale ani naposledy v sobotu Trebišovu na domácom ihrisku. V tabuľke klesli za Skalicu na tretie miesto a majú čo naprávať. Ďalšiu šancu dostali opäť v NTC, netradične v útorok večer v zápase 26. kola proti Komárnu. Komárno na jar v druhej lige chytilo solidnú formu a zo spodných priečok sa derie hore. Aj preto bolo jasné, že do Popradu v útorok neprišiel odovzdaný súper. Od úvodných sekúnd sa hralo vo svižnom tempe. Prvá strela na bránu letela v 9. minúte a to z priamého kopu hostí. Skúsil to Goran Matič a Malec musel škriabať loptu na roh. Domáci zaútočili v 30. minúte, keď sa do 16-ky sprava predral Michal Horodník a nebezpečne zakončil. Vyrazenú loptu ešte posielal späť Ján Hatok, ale nesadlo mu to ideálne. Krištof Domonkoš z Komárna vypálil projektil v 33. minúte a Ján Malec sa musel poriadne natiahnuť. Našťastie lopta letela tesne vedľa. V 35. minúte skákal na center v 16. hostí Stano Šesták, ale hlavou zblízka minul bránu. To bola posledná gólová šanca prvého polčasu. V 56. minúte zahrával Dujemeda grohový kop a loptu posúval hlavou pred bránu Hric. Kapitán Palša však so šancou zrejme nepočítal a tak zakončeniu chýbal dôraz. Vladimír Kukor poslal center do pokutového územia v 63. minúte a pri pravej žrdi sa ocital Stano Šesták. Aj z tejto pozície dokázal prestreliť. Strelecká nemohúcnosť vpredu a laxnosť v obrane znamenali, že Poprad prehrával od 68. minúty. Pozíciu si vylepšil Péter Naď a umiestnil loptu za Malecov chrbát. Popradu napokon pomohol ubojovaný gól v 83. minúte. Priestor sa naskytol Vladimírovi Kukuľovi a ten neváhal. Nebola to prudká strela, ale zastavila sa až v sieti a bolo vyrovnané. V 86. minúte urobili domáci ďalší kiks v obrane a do tutovky sa dostal David Hovsepian. Ján Malec stál našťastie na správnom mieste. V nervóznom závere Orli vrhli všetko do útoku, ale márna snaha. Poprad remizoval s Komárnom 1-1. Ak mám zhodnotiť svoje družstvo, tak nejakou zodpovednou defenzívnou činnosťou a so snahou o rýchly prechod do útoku sme chceli zaskočiť súpera, čo sa nám šťastie aj darilo. Druhý polčas sme dali gól, vyhrávali sme 1-0, jeden okamih sme nezvládli a inkasovali sme gól, takže pred zápasom by sme brali určite. Snažili sme sa byť aktívni. Chlapcom nemôžem nič vyčítať, čo sa týka aktivity, ale asi ten pokoj na kopačkách, alebo taká rozvaha nám chýbala z tých predchádzajúcich výsledkov. Možno máme zviazané nohy v tej finálnej fáze a keď sme chceli posilniť ešte tú útočnú fázu, tak sme inkasovali prvý gól. No a ťažko bolo dobiehať to manko pred koncom. Samozrejme, chlapci dali do toho všetko a podarilo sa nám aspoň vyrovnať, aj keď tá natlaková hra potom na vysokých útočníkov už nepriniesla ovocie a bohužiaľ sme stratili ďalšie body. Popračania uzavrú domácu misiu troch zápasov v rade už v sobotu 28. apríla, kedy v NTC privítajú o 18. hodine Nové mesto nad Váhom.